Pygmejovia tvoria v Rwande menej než 1% populácie. Hoci sú pôvodnými obyvateľmi krajiny, ostatné kmene sa na nich pozerajú zhora. Často tak žijú na okraji spoločnosti bez dostatku pôdy i svojich práv a len málo z nich je gramotných. Postavenie pygmejov v spoločnosti nebolo v Rwande dlho ideálne. Výhodou je, že táto škôlka pomáha začleniť do spoločnosti aj najchudobnejších, ktorí boli roky potláčaní a považovaní za menej cenných. Tie deťaky obecne sú radosné. Deti sú zrazu usmiaté, nie sú smutné, zanedbané a agresívne ako doteraz, ale postupne sa z nich stávajú normálne bytosti, ktoré sa zrazu v našom centre vedia s pomocou rôznych hračiek aj baviť. Vlastne v tej škole tiež učím sa, jak to sa možno baviť pri pomoci rôznych hračkov.